a dnes si ukážeme moje nové video. Dnes mám pre vás trochu iné video. Ako už možno vidíte, rozbil sa jej počítač aj monitor, takže vlastne celý môj setup je preč. Preto budú moje ďalšie videá možno trochu iné. Možno už nebudú také dobre upravené ako predtým, ale nechcem z YouTube skončiť. Budem sa snažiť každé video čo najlepšie upravovať. Byť ho pre vás čo najkrajšie. Keď teraz nemám svoj pôvodný setup a teraz vám chcem povedať jednu vec. Veľmi by ste mi pomohli dosiahnuť aspoň 1000 odoberateľov, aby som mohol posunúť ďalej a začať šetriť na nový počítač. Ak ma chcete podporiť, pomôžete mi urobiť úplne jednoducho jedným tlačítkom. Subscribe, teda odber. Naozaj vám za každého jedného odoberateľa ďakujem. Veľmi si vám vážim každého, kto ma podporuje a pozerá moje videá. A teraz vám ešte poviem, ako sa vlastne stalo, že celý môj setup sa rozbil úplne. Nie, takto to nebolo. Ani takto. Takto už vôbec nie. To už vôbec. Bolo to asi takto. Ani sám neviem presne, čo sa stalo. Asi niečo prasklo, neviem prečo. Možno keď som hral GTA alebo inú hru. Nejak som na ten stôl tresol a možno to nejak prasklo alebo čo. A odrazu na to bum. Bolo to pre mňa fakt strašné. Bál som sa, zlakol som sa, v tej chvíli som vôbec nevedel, čo mám robiť. Teraz je to už po všetkom, počítač, že môj monitor sú úplne rozbitý. Ale nechcem sa zdať kvôli tomu na YouTube. Takže ideme ďalej, budeme sa snažiť robiť videá čo najlepšie. A dámy a páni, toto bolo všetko a prosím, podpor ma pre Jojo, aby sme dosiahli počítač nový, úplne moderný. Tak mi daj like, odber. Pomôžeš mi s tým, počuješ? Ahoj!